podcaste, ktorý som spomínal v minulom videu, som sa dozvedela jednu, respektíve som tak zotočil s jednou veľmi dobrou myšlienkou, nielen o tej energii v predaji, ale aj teraz celkovo by som povedal tak o živote a o nastavení v hlave, keďže ako môj spoločník rád hovorí, mind is the limit, a toto mi to presne potvrdilo, pretože ja som mal veľmi dlho v hlave nastavené, respektíve pravdepodobne to máme všetci tak nejako preprogramované z detstva, alebo jednoducho táto moja generácia okolo 2000-ok, jednoducho máme nastavené, že kto ja som, aby som si zaslúžil proste v takomto veku mať nejaký väčší obnos peňazí alebo zarábať nadštandardne. Hej, že jednoducho som si sám robil v hlave limit a sám som sa limitoval v tom, že ja nemôžem zarobiť 10 000, 15 000 eur mesačne. Preto som si myslel, že to zarábajú 50-60 roční podnikateľe, ako to bolo v 90 rokoch. Popri tom to je úplne opačne a dneska má mladý človek v 20 rokoch, keď je šikovný, dokáže makať, je dravý, také schopnosti a také možnosti zarobiť takúto cifru mesačne, že to je až priam neuveriteľné. On tam práve hovoril jednu myšlienku, že človek musí preprogramovať svoje podvedomie na to, aby si povedal, že ale ja si takýto život zaslúžim. Prečo by som si ho nezaslúžil ja? Prečo ho musí mať niekto iný? Prečo ho musí mať ten 17-ročný chalan? Prečo ho musí mať ten 27-ročný chalan a nemôžem to byť ja v strede medzi nimi? Ide len o to, jak si to človek v tej hlave prepne a nastaví a odomkne si vlastne tú vyššiu úroveň toho myslenia, že si dovolí, tá hlava mu jednoducho dovolí ísť na vyššie levely a v ten moment začne vnímať a všímať si príležitosti, ktoré mu Pán Boh dáva každý deň pod nohy. Toto bolo veľmi kľúčové, keď som vlastne v tom podcaste sa dopočul, že musí si úplne zmeniť to myslenie, že prečo by som to ja nedokázal, prečo by som ja nemohol byť ten, kto spraví tých 20, 30, 40 tisíc eur mesačne v mladom veku. Nemôžem byť práve ja ten, kto vyškaluje nejakú firmu na 1 000 000 eur ročne, len preto, že som zo Slovenska. Aký je v tom rozdiel? Aký je rozdiel medzi mnou a niekým vo Francúzsku? Absolútne žiadny. Je to jednoducho trh. Každý jeden je kompetitívny a je to jedno, či sme v USA alebo v Európe. Na každom jednom markete sa dajú spraviť takéto krásne čísla. Je to len o tom, koľko je tomu človek schopný obetovať. Samozrejme, že na americkom trhu človek spraví rýchlejšie, keď si vie vypýtať za jednu mesačnú platbu nejakých $10 000, pričom na Slovensku, keď niekomu povie, že 10 000 mesačne, tak je z toho úplne v piči. A pre firmu je to skoro deštruktívne, nejaký SMB, hej, nejaký small business owner. Jednoducho, preto sa aj my špecializujeme na väčšie firmy, pretože vieme, že tam je cash. A oni majú jednoducho schopnosť platiť nám a tým pádom sa my dostávame bližšie či už k našim ročným cieľom alebo k našim mesačným cieľom a tak ďalej a tak ďalej. Ale všetko to začína tuto v hlave a prepnúť si ten vypínač, že prečo nie ja? Prečo by som ja nemohol byť ten, kto spraví toto? Hej, čiže toto je veľmi dôležité. Úplne si odblokovať hlavu od zlých myšlienok, to, čo sme sa celé detstvo dozvedali. Nemôžeš v škole, dobré známky musíš mať, nemôžeš podvádzať takéto veci. V živote to má každý v piči. Nikoho nezaujíma, či ste podvádzali, nepodvádzali v nejakej hre. Zaujímajú každého len výsledky. Svet je neľútostné miesto a absolútne ho nezaujíma, akým spôsobom ste čo dosiahli. Ide len o to, čo máte v rukách a ako s tým viete narábať. V jednom videu na YouTube som raz počul myšlienku: svet nerozoznáva dobro a zlo, iba balanciu, imbalanciu. A je to veľká pravda. Pretože to, že je človek dobrý, neznamená, že za to, že je dobrý, tak sa mu teraz začnú dať peniaze zo sprchy alebo začne oberať 100 eurovky na strome. Absolútne to nikoho nezaujíma, keď je človek dobrý. Ide o balanciu a imbalanciu. Samozrejme, keď viem spraviť dobré gesto, spravím dobré gesto, ale svet sa nehrá na dobro a zlo. Nie sme v rozprávkach ani v ničom podobnom. Takže toto si treba uvedomiť, preprogramovať si hlavu, obklopovať sa peknými vecami, spraviť si prostredie také, aby sa tam cítil dobre, hej. Jednoducho každý deň, aby bol na tej vysokej frekvencii života, neočakávať zbytočne veľa blbosti a tak ďalej, pokiaľ viem, že preto nerobím dostatočný výkon. Čiže všetko za to začína a končí práve v hlave. To je jediný spúšťač, čo vám odomkne dvere k lepšiemu životu a tak ďalej.